19. storočie prinieslo do strednej Európy a Horného Uhorska obrovské, priam tektonické zmeny, ktoré hlboko a natrvalo predefinovali identitu moderného slovenského národa. Tieto mohutné, neviditeľné sily sa neformovali len v bohatých mestách plných kočov a palácov, ale prenikali aj do odľahlejších hôr Kisúc. Uprostred starých drevených chalúb s dymiacimi komínmi zohrávala katolícka cirkev absolútne kľúčovú, ba až monopolnú rolu v ťažkom živote obyčajného človeka. Miestny dedinský farár oblečený v tmavej reverende nebol len obyčajným správcom kostola s kadidlom v ruke, ale predstavoval skutočného učenca a vzdelaného znalca drsnej každodennosti. Pre negramotných roľníkov s mozolnatými rukami plnými plusgierov znamenal kňaz hlavného radcu, sociálneho arbitra, liečiteľa bylinkami a často bol jedinou živou komunikačnou spojnicou medzi horskou samotou a chladným svetom byrokratických štátnych úradov. Najvýraznejšou postavou tohto storočia na Kisuciach sa stal muž, ktorého hlboká tvár a unavené oči videli celú generáciu utrpenia. Muž menom Ján Holáč, v dobových hrubých knihách, písaný aj pod latinským menom Joannes Holác. Tento dlhoročný farár zanechal nezmazateľnú hlbokú stopu nielen vo svojej domovskej farnosti Stará Bystrica, ale prostredníctvom svojich popísaných listín a kronikárskych kníh zasiahol do širších národných dejín. Jeho neuveriteľné pôsobenie, trvajúce celých 6 desaťročí, nám dnes ukazuje boj malej dediny proti globálnym pandémiám a smrtonosným klimatickým výkyvom. Jeho životný príbeh plný odriekania sa začal 3. októbra roku 1796 v malom mestečku Ilava na strednom považí. Toto pohnuté obdobie poznamenali rinčiace zbrane doznievajúcich napoleonských vojen, kedy sa svet zmietal vo vojenských konfliktoch a všade prítomnej ekonomickej chudobe pod prísnou taktovkou viedenského dvora. Vďaka rodinnému zázemiu zručných remeselníkov získal výborné, pevné základy pre svoj budúci intelektuálny rast a cestu za vzdelaním. Na pevných drevených laviciach piaristického gymnázia v meste Trenčín hltal antickú filozofiu a ťažké historické knihy, čím si formoval bystrú myseľ. Zlomovým krokom bolo jeho rozhodnutie obliecť si duchovné rúcho a vstúpiť v roku 1816 vo veku mladých 20 rokov do tichého kňazského seminára v meste Nitra. Za hrubými, chladnými múrmi teologického učilišťa sa vtedy miešali prísne konzervatívne doktríny vysokej aristokracie s modernými myšlienkami jozefinizmu. Tieto nové osvietenské prúdy zdôrazňovali praktickú pomoc s lopatou v ruke a sociálnu funkciu pre chudobný, trpiaci ľud. Počas dlhých 6 rokov ťažkého čítania pri plápolajúcich sviečkach sa z neho stal mimoriadne vzdelaný človek a hrdo uvedomelý Slovák. Mladý kňaz vo svojej hlave nosil neuveriteľné bohatstvo slov, keďže plynule a odborne ovládal zložitý latinský jazyk pre staré cirkevné spisy, ako aj nemecký jazyk pre cisárske úrady. Svoju rodnú, ľubozvučnú slovenčinu však s láskou používal ako nenahraditeľný nástroj, ktorým sa prihováral prostému vidieckému ľudu na prašných cestách. Slávnostná kňazská vysviacka tohto bystrého vzdelanca prebehla 30. septembra roku 1822. Po veľmi krátkom, iba 7-týždňovom pôsobení v obci Belá ho vrchnosť koncom decembra toho istého roku poslala do Starej Bystrice. Táto rozsiahla a nesmierne náročná kisucká farnosť sa prekvapivo stala jeho jediným, celoživotným údelom, s ktorým natrvalo spojil svoj osud. Drsná krajina Bystrickej doliny, formovaná dlhými stáročiami valašského a kopaničiarskeho osídľovania, bola plná pastierov huňatých oviec a zablatených drevorubačov, žijúcich roztrúsene po vysokých horách. Začiatky na novom veternom mieste neboli vôbec ľahké, pretože tu pôsobil najprv len ako mladý kaplán pod prísnym vedením staršieho farára Jána Majerského. Keď však starý, vyčerpaný farár Majerský v roku 1824 zomrel a jeho telo uložili do zeme, vrchnosť i bohatí patroni si všimli Holáčov obrovský talent. 6. februára roku 1825 ho slávnostne inštalovali za riadneho obecného farára. Rýchlo si získal vďačné srdcia obyčajných farníkov, s ktorými ochotne zdieľal ťažkú fyzickú prácu na strmých svahoch, biedu a drsné životné podmienky. Zotrval tu neuveriteľných 56 rokov, čo z neho urobilo vzácnu anomáliu
a živú inštitúciu v cirkevných záznamoch. Napriek slabej telesnej konštrukcii a neustále podlomenému zdraviu prejavoval farár Holáč neobyčajnú obrovskú vnútornú silu bojovníka. Vo svete bez liekov a moderných lekárov prežil smrťacu nákazu horúčkovitého týfusu v roku 1828, ťažkú žltačku v roku 1857 a neskôr aj vážny dusivý katar dýchacích ciest. Keď ho chcelo biskupstvo v roku 1841 kariérne presunúť do bohatšej farnosti Teplička nad Váhom, kysucký ľud sa doslova vzbúril. Dedinčania vyvinuli na cirkevnú vrchnosť taký masívny tlak, že milovaný farár zostal navždy vo svojej izolovanej doline. Najtemnejšie krvavé dni jeho nekonečnej služby však priniesla prvá desivá vlna ázijskej cholery v roku 1831. Smrťaca nákaza sa šírila ako neviditeľný prízrak smrti po prašných cestách od mesta Žilina, cez obec Radôstka, priamo do ustráchaného srdca Starej Bystrice v období medzi augustom a novembrom. Ján Holáč vo svojej slávnej farskej kronike zanechal strhujúce, takmer apokalyptické svedectvo o absolútnej skaze a mŕtvych telách. Opisoval desivé, srdcervúce scény, ako muži a ženy jedli, pili na zelených lúkach či poliach, a v zápätí náhle padali mŕtvi k zemi. Obetavý farár vodne v noci kráčal so svojimi pomocníkmi pomedzi zomierajúcich, podával im posledné pomazanie a prinášal tichú útechu uprostred hlasitých plačov a zúfalých nárekov. Fungoval ako sociálny krízový záchranár v prvej línii, pričom sám čelil extrémnemu riziku mikroskopickej infekcie, ktorá kruto zabila odhadom 5 až 7% populácie Kisúc. Vystrašený ľud veril, že nákaza je jedom vo vode, ktorý im sypú do studní zlí páni z úradov. Ako poďakovanie za záchranu, neskôr plačúce vdovy a siroty tesali do tvrdého kameňa sochy a stavali drobné kaplnky, ako napríklad tu vo obci Vychylovka. Sotva odznela jedna strašná katastrofa, ukázala neúprosná príroda svoju ďalšiu zničujúcu tvár plnú zúfalstva. Roky 1834 a 1835 spálilo nemilosrdné horúce sucho a následný rozsiahly celoplošný hladomor. Vyschnutá, na prach premenená zem nedala vôbec žiadnu úrodu obyčajného ovsa ani zemiakov a zdivočený kosť a koža pripomínajúci dobytok so strašným bučaním hynul na spálených poliach. Zúfalí ľudia naivne verili, že túto nesmiernu skazu a vyschnuté lúky priniesla na oblohe svietiaca červená planéta Mars. Strata cenných ťažných zvierat a posledných zásob jedla znamenala pre usilovnú komunitu úplnú stratu celého ich majetku. Vyhladovaní Kysučania sa v slzách lúčili so svojimi drevenými domovmi a živelne s naloženými vozmi utekali pred istou smrťou na úrodné zelené pláne Dolnej Zeme, priamo do Banátu a Slavonie. Unavenou Holáčovou rukou s brkom vtedy prešli dlhé stovky krstných listín a prepúšťacích dokumentov pre plačúcich emigrantov. Kňaz musel ťažko balansovať medzi tvrdými požiadavkami panstva a obrovským súcitom s rodinami, ktoré by inak umreli od hladu. Keď celou strednou Európou otriasol burácajúci revolučný rok 1848, opojné politické vrenie zasiahlo aj staré, zatuchnuté cirkevné štruktúry. Ján Holáč a jeho blízky priateľ Štefan Závodník, farár zo Šíkmavy, spoločne sformulovali na papier radikálne kňazské memorandum. S týmto odvážnym textom predstúpili priamo pred prísneho nitrianskeho biskupa Imricha Palugiaja a žiadali zrušenie ťažkých aristokratických reťazí. Vo svojich bodoch požadovali zavedenie cirkevnej ústavy, zvolávanie snemov a dokonca revolučnú priamu voľbu biskupov. Rozhnevaný šlachtický biskup tento odvážny pokus o demokraciu okamžite ostro odmietol a s krikom ho označil za nebezpečný, vlastizradný panslavizmus. V obrovskom strachu pred krutým temným väzením a stratou miesta prejavil Holáč dokonalý pud sebazáchovy. Vlastnoručne a navždy vymazal všetky spomienky na túto revolučnú jar zo svojich inak úhľadných a pedantných farských kroník. Takticky sa utiahol späť do bezpečia a ticha svojej lokálnej farnosti, aby vôbec prežil éru nastupujúceho, mimoriadne krutého absolutizmu. Svoj vnútorný boj za vzdelaný a uvedomelý národ však nikdy nevzdal, len ho ticho presunul do podpory slovenskej tlače a čitateľských krúžkov.
Štedro a ochotne finančne podporoval dôležité tlačené knihy, ako bola slávna Concordia slovanská, a ideologicky silne súznel so vznikom Matice slovenskej v roku 1863. Neúnavne presadzoval v chudobnej obci aspoň zimnú školu pre uzimené deti v otrhaných šatách. Tieto deti museli po iné teplé mesiace namiesto učenia ťažko drieť a potiť sa na strmých poliach so svojimi unavenými matkami. Koncom 50. rokov svitla chudobnej drevenej obci nová svetlá nádej a prišlo vytúžené, pomalé hospodárske oživenie. Zvýšený predaj voňavého dreva a pltníctvo na divokých riekach priniesli konečne trochu lesklých mincí do dediny, čo bystrý Ján Holáč okamžite využil. V roku 1857 dokázal zjednotiť obrovskú silu celej komunity na grandiózny, priam heroický stavebný projekt. Desiatky poslušných farníkov s vozmi bezplatne ťažili ťažký kameň a spoločnými mozolnatými rukami postavili monumentálny trvácny kostol v Starej Bystrici. Roky neúprosne plynuli ako voda v rieke a katolícka populácia Bystrickej doliny opäť utešene rástla vo všetkých susedných dedinách a osadách, ako boli napríklad Klubina či Radôstka. Stovky nových detských krstov, neustále vyučovanie a nekonečné vyčerpávajúce cesty v hlbokom snehu či hustom blate do horských kopaníc postupne odčerpávali starému kňazovi posledné sily. 11. januára roku 1879 vo veku úctyhodných 82 rokov sa definitívne rozhodol odložiť reverendu a odísť na zaslúžený odpočinok. Svoje posledné tiché dni dožil v uličkách administratívneho mesta Čadca, kde 7. apríla roku 1882 nadobro vydýchol a ukončil svoju dlhú životnú púť. Jeho mohutný odkaz však nezmizol pod ťažkým nánosom prachu v hrobe. Zostali po ňom husto popísané zažltnuté stránky unikátnej kroniky, ktorú neskôr detailne odhalil a preštudoval vášnivý historik Oskar Dubovický. Cez tieto staré papiere, plné záznamov o bylinkách, obrovskom utrpení a drsnej práci, k nám Ján Holáč stále jasne prehovára ako nezlomný hrdina jednej veľkej epochy.